Vitajte pri mojom a našom spoločnom tvorivom písaní. Ešte stále nepíšeme romány, fantasy, komiksy, básničky, eposy, povesti, poviedky, eseje. Ešte stále sme iba pri písmenkách. To je naša rozcvička. Aj Messi sa najprv musí rozcvičiť, všetky svalové partie si ponaťahovať, aby potom mohol dať nejaký parádny gól. Takže tento raz nebudeme pracovať s abecedou, alebo aspoň nie s celou. Budeme pracovať s našimi, teda s vašimi menami. Napíšte si svoje meno takýmto spôsobom, urobiť taký rebrík a skúste zase na každé písmenko napísať, dajme tomu nejakú svoju vlastnosť. Povedzme dobrú vlastnosť. Tak D môže byť dôkladný, A môže byť ambiciózny, N môže byť naivný. A keď sa vám to podarí, tak zase si to môžete trošku spestriť. Na každé písmenko napíšete nejakú negatívnu vlastnosť. Tak ja neviem, či by som ja mal vôbec nejaké negatívne vlastnosti. Možno, že iba možno, že D som iba, čo ja viem, dôležitý, ale ani to nie. Ale vy určite nájdete nejaké negatívne vlastnosti pre seba a urobte si takú inventúru takýchto vlastností. Toto cvičenie je už trošku aj také psychologické, že vlastne sa tak môžete aj spoznať. Potom si môžete pridať ďalšie takéto úlohy, že urobiť na jednotlivé písmena vášho mena mestá alebo miesta, kde ste boli, alebo predmety, ktoré máte okolo seba, alebo nejaké knihy, ktoré ste čítali, D je dobrodružstvo a tak ďalej. No a takto sa vlastne prehrabete v slovnej zásobe, pretože dobrý spisovateľ, či to je básnik, komiksár alebo autor prózy, nejaký autor detektívok, poviedok, musí mať bohatú slovnú zásobu. A toto je náš tréning na vytváranie bohatej slovnej zásoby, ktorá je zároveň motivovaná vašim menom a priezviskom.